Ako druhá zásielka mi prišla zásielka z Bubulákova. Ako prvá, čo je pre mňa obrovské sklamanie, pretože som si myslela, že to bude taká niečo ako táto látka, že taká krásna textúra, taká jemná, no ale nie je to tak. Táto látka vyzerá super, chcela som to na šaty, chcela som, aby to bolo niečo podobné ako hento a na tej fotke to naozaj tak vyzeralo, ale táto látka teda vôbec nie je taká, možno to budete vidieť zblízka. Je to print, je to natlačené na tej látke, čiže z druhej strany tá látka biela, čo je prvá vec, čo som teda nechcela, pretože to nevyzerá prirodzene, ten vzor. A druhá, že na tej látke ako také nie je nič zlé, je v pohode, ale je to pre mňa obrusovina a to nechcem používať na šaty, takže skúsim túto látku nejako vrátiť, ale musím to vyskúšať, lebo toto fakt nevyužijem a vôbec sa mi to nepáči. Na tej stránke to vyzeralo oveľa lepšie. Ako druhé je snová látka. Ja som to chcela najprv v bledofialovej, ale nakoniec som sa rozhodla, že viac sa mi do šatníka bude hodiť táto off-white. Ale je to nádherná, štrukturovaná viskóza. Je to najjemnejšia látka, ktorú som za posledný čas držala v ruke ako hot bab. Je to nejaká viskóza deluxe a budem z toho robiť sukňu. A ako posledné mali Michelin v akcii a chcela som si z neho spraviť taký Michelinový top na leto a objednala som si takýto bledo-rúžový. Objednala som si len 1 meter, s Michelinom som ešte takto nepracovala, ale naposledy, keď som mala Michelin z druhej ruky, tak som z neho urobila fakt, že nádherný topík, predal sa veľmi rýchlo a naozaj to bola to najpríjemnejšia vec, čo som mala, takže veľmi sa na to teším a toto budem nosiť asi zase celé leto. Toto je teda môj nákup, verím tomu, že po týchto látkach sa rýchlo zapráši a že túto mi dovolia vrátiť. Vidíme sa na budúce pri ďalšom videu. Ahojte.